Príjemné popoludne, vážení diváci, opäť z nášho observatória. Dovolili sme si vyrušiť jej excelenciu, pani veľvyslankyňu. Že zase mám tie isté šaty, čo minule. Popoludne na oblečenie. Je opäť elegantne oblečená. A žuvačku som si nedala, všímate? Vaša excelencia, čo by ste povedali k vekovému zloženiu súčasnej akcie tohto víkendu? Nie je to najhoršie, ale počítala som, že to bude ešte tak o 5 rokov mladší, ten vekový priemer. No. Ale tak čo nemôže chcieť všetko na prvý pokus, na budúce si to zorganizuje inak. Myslíte si, že to nejakým spôsobom mohli ovplyvniť v negatívnom zmysle traja veteráni, ktorí sa včera dostavili? No, to bola tá zložka, ktorá bola veľmi dlho diskutabilná, či chcem pozvať medzi nás, alebo nie. Jedna, že nám narušia zloženie, orientačné a jednak bekové, čo ma ešte viacej štve. Takže pokašľali sme to. Na budúce sa vyvarujeme týchto malých technických chýb. Alebo ich skúsime prerobiť. Aspoň niečo zlepšíme. Ako by ste to urobili? Zubami. Vašimi vlastnými, alebo už máte? Od elektrickej pílky. Od elektrickej pílky, ako to mám rozumieť?